Sa so mnou rozchádzaš? Nikdy v živote by som nepovedal. Že to raz poviem, ale áno. Kým sa nestala tá nehoda, tí dvaja boli spolu šťastní. A vieš, čo jediné ničilo ich vzťah? Ty. A keby si vedela, čo mňa to stálo, síla nervov. Ja som sa nikomu o nič neprosila. Z toho bude len prúser. Práve naopak. Bude z toho jedna parádna oberačka. Tak raz na to príde. A čo urobíme, keď zistí, že si tú svedkyňu nestiahol? Nesmie to zistiť. Dolínsky sú zlí. A to ako si na to prišiel? Mama a babka to hovorili. Laura je malé dievčatko. A bude veľmi smutná, keď sa dozvie, že sa s ňou nechceš hrať. Aj podľa teba by som mal Ninu poslať niekam preč. Možno to nie je až taký zlý nápad. Všetko to spískal môj otec. To ti povedala ona? Nie, počula som to, ako to hovorí Ivanovi. Musel som sa vrátiť. A kvôli čomu? Šťastie nájsť, tak kde mám ísť? Hľadám ho, kde sa len dá. Strácam nádej, nevládzem snívať, čakám zázrak, musím tam prísť. Nenazdá, že sa raz nájdem, zatiaľ však neviem sa nájsť. Slavko, z čoho si vyplatil tú zálohu? Použil si firemné peniaze, alebo máš svoje vlastné? Použil som svoje. A aké, prosím ťa? Slavko, ja viem, že prespávaš u kamaráta na gauči. Od niekoho si požičal? Dal som do záložnej šperky. Naše rodinné šperky, Slavo. Ty si sa zbláznil? Pozri sa. Zobral som odtiaľ hodinky. Svoje hodinky, ktoré mi darovala ešte mama. Ničoho iného som sa ani nedotkol. Je to pravda. Nič iné nechýba. Tak ako? Nijako. Odmietla s tebou hovoriť? Vieš čo, skôr by som povedal, že nemala čas. No a to necháš iba tak pôjdeš za ňou znova, nie? Myslím, že Nina má na dnes úplne iné povinnosti. Stalo sa niečo v podniku? Niečo vážne? Podľa toho, ako sa Nina tvárila, by som povedal, že ide skôr o niečo zábavné, príjemné. Nerozumiem ti ani slovo. Ktorý z vás je tento raz na vine? Nina. Au! Prosím ťa, nepchaj si to do úst. Ublížila si si? Nie. Tieto tvoje fóry. Musím povedať, že si ma prekvapil. Konal si síce v tom svojom typickom hochštaplerskom štýle, ale spravil si dobrú vec. Dúfal som, že to pochopíš. No to si píš, bez teba by sme prišli o celú úrodu. Ja viem, že som konal nad rámec svojich práv, ale prepáč, otec, musel som to urobiť. Nič si nevyčítaj, spravil si to najlepšie, čo si mohol. A zároveň si mi tým dokázal, že si schopný robiť samostatné a zodpovedné rozhodnutia. Ani si nevieš predstaviť, ako veľmi si vážim tvoje slova. Nechcem vás zrušiť, ale nemyslíte si, že by sme mali začať konať? Ešte, že nám ženy vždy povedia, čo máme robiť. Ja myslím, že si už poradíte aj bezo mňa. Počkaj ešte. Mali by sme sa pozhovárať. A nie len o práci. Tak čo? Riadne sa to tu zmenilo. Veru áno, stromy vyrástli, budovy sa zbúrali. Ani by som to tu sám nespoznal.
Len my sme zostali rovnako mladí. To je hlavné. Sadni si. Ďakujem. Ani si neviete predstaviť, ako som sa sem tešil. Ako keby som išiel opäť na prázdniny. No tak ak chceš, tak ti môžem zase nafúkať bazénik. Ale neviem, ako by sme sa tam s Ninkou zmestili. A ako sa má otec? Svojho času sme spolu povymetali všetky viechy. Bol to skvelý degustátor. Tak v tomto sa vôbec nezmenil. On degustuje a ja uradujem. No ale aj u nás by si mal niečo ochutnať. Naše vína majú špičkovú kvalitu. Ale ja už som jedno ochutnal. No, A musím povedať, že bolo vynikajúce. máme skvelé nielen vína, ale aj ženy. Detko, kroť sa trošku, dobre? Ale veď je to pravda. Andrejho otec si svojho času zo Slovenska odviezol nielen nové odrody vína, ale aj krásnu devu. Toto mám doma na dennom poriadku. Vraj sa tu mám poriadne porozhliadnúť. No a už si sa? No, zatiaľ sa iba tak rozkúkávam. Aha. Ty, a vlastne na čo si bol v tej Nitre? Dúfam, že nechceš ísť ku konkurencii. To závisí na tom, ako sa dohodneme s Ninou a Ivanom. No, len dúfam, že sa dohodnete. Aspoň to bude veselšie. Čo je, stalo sa niečo? To nechajme na inokedy, veď sa o tom môžeme porozprávať aj potom. A možno si chceš po ceste aj oddychnúť. Nie, radšej by som išiel pozrieť vinice. Viete, u nás sa blíži vinobranie a tak sa chcem pozrieť, ako je na tom vaše víno. Tak v tom prípade by ti ich Ninka mohla ukázať. Ak nebude mať nič proti tomu, budem rád. Jasné. Vieš čo, ja si nemyslím, že toto bol najlepší nápad. Ale musíš uznať, že Slávo urobil dobrú vec pre celý podnik. Ale nemusela si mu to hovoriť takto napriamo. O chvíľu bude mať pocit, že si tu môže robiť, čo chce. Tak som to nepovedal. Ale schválil si spôsob jeho jednania. Bez môjho a tvojho vedomia. No dobre, nehnevaj sa. No ale pochop, nechcel som byť na neho zlý, najmä v situácii, keď sa ukázalo, že srdcom a rozumom sa zasadil za správnu vec. Ale poza tvoj chrbát. Tak možno sa so mnou inak nedalo. Oh. Veď ja som sa s ním nechcel rozprávať. Ty tomu veríš? Hej, došlo mi, že som veľa vecí zanedbal. Práca mi bola prednejšia ako deti. Ani som si nevšimol, kedy sa z našich vzťahov vytratila blízkosť. Myslím, taká ozajstná. Keď môžeš otvorene hovoriť o problémoch. Chápem, ale ak vedieš podnik, tak nemôžeš podliehať emóciám. Tak v mojom prípade je neskoro, pretože od teba som sa naučil, že život nie je len o práci. Aj tak som mala dojednanú lepšiu cenu ako Slávo na tých oberačov. Ale s Vráblikom spolupracujeme roky, tak aj to zaváži. Vidíš, že zase sú v tom emócie. A čo povieš na toto? Skontaktujem sa s firmou TS Holding a požiadam pána Tóta o stretnutie. Prečo práve jeho? Porozprávam sa s ním o tej zmluve, ktorú mi predčasom ponúkol. A chceš, aby odkúpil Roznerov podiel, alebo celý podnik? Nechaj sa prekvapiť. Všetci sme osprosteli. Nechali sme to zájsť tak ďaleko, že naše deti už nevedia, kde je sever. Mňa skôr šokuje, že ste mali tú drzosť dohodnúť si kúpanie s Dolinskými a nič ste mi nepovedali. Ale veď Laura je malé dievčatko a Eva za nič nemôže. Akože nemôže? Jej sestra takmer zabila môjho manžela. Babi, myslím, že má Dáša pravdu. Chováte sa ako dve inkvizítorky. Veď tie deti si chceli ísť len zaplávať. Prečo by mali riešiť vaše spory? Lebo sa ich to týka. Áno, patria do rodín, ktoré stoja proti sebe. Ježiši Kriste, prestaňte už. Nestačí vám, že Kubo už z toho celkom zmagoril.
Jakubko je dosť veľký na to, aby to pochopil. Babi, ty dobre vieš, že ide o princíp. Ale kašlem mám na taký princíp. Áno, poliali ste ich svojou nenávisťou, ako kýblom hnoja. Len aby ste cítili svoju silu. Fuj. Viete čo? Ja sa budem cítiť silná až vtedy, keď si Nina Dolinská odpiká svoj trest. Hrozno má výbornú cukornatos. Kedy plánujete zber? O chvíľu. Čakáme na vhodné počasie. Robili ste už odbery na zistenie skvasiteľných cukrov a kyselín? Áno, a výsledky sú vynikajúce. Ale veď to zistíš aj takto, pozri. Vidíš tú farbu? Je priesvitné. Skús, ako vonia. A pozri, ako ide od stopky. A pritom je krehké. Zrelosťou ide prasknúť. Ešte. Vy túto metódu nepoznáte? Otec mal pravdu, keď hovoril, že si iná ako ja. Ty máš pre víno cit zatiaľ, čo ja iba vášeň. Zistil som to už, keď som ochutnal tvoju Máriu. Má niečo, čo moje víno nemá. Tak sa nevzdávaj. Víno pozná, koľko sa mu venuješ. Najideálnejšie by bolo, keby sme spojili sily. Mohla by si byť pri všetkom, čo ťa zaujíma. Máš pravdu. Víno a hrozno je teraz to jediné, čo ma zaujíma. Za pár dní napochoduje do našich viníc 500 zberačov. Nechceš byť pri tom? Urobila som kávu, dáš si? Nie, ďakujem, musím už ísť. Taši, prepáč. Mohli by sme spolu ešte niečo prebrať. O čo ide? Chcel by som sa s tebou poradiť o predaji toho môjho podielu Dolinskému. Nepočká to do zajtra, naozaj sa ponáhľam. Ale návrh zmluvy by som chcel Ivanovi predložiť už zajtra. Prečo zajtra? Pretože napriek tomu, čo sa stalo, by som ho nerád potopil. Prosím ťa, na čo tá ohľaduplnosť? Ako keby ti už nespôsobil dosť problémov. Chcem sa zachovať férovo. Pozri, viem, v akej finančnej situácii sa Ivan nachádza. Chcem mu jednoducho poradiť, že s tým predajom môžeme počkať. No, toto znie dosť divne. Radšej sa na to pozriem, dobré? Budem ti povďačná aj ja, aby Stano neurobil nejakú hlúposť. No, áno. Tí dvaja sú tam nejako dlho. Ale to je vlastne veľmi dobre, nie? Detko, ty by si už Nine najradšej vychystal svadbu, čo? No, aspoň by rýchlo zabudla na všetko zlé. Nemali by sme to radšej nechať na ňu? Čo povieš? No počkaj, ty sa niekam chystáš? No, idem na súd. A keby som sa ťa nebol spýtal, ani mi to nepovieš. Ako ti mám potom držať palce? Dnes máme prvé pojednávanie, či súd zamedzí Robovi kontakt s Laurou. Ale to je predsa vážna vec, poď sem. Nech ťa pre šťastie popľujem. No. Ja som vás tým nechcela zaťažovať. Rodina má dosť problémov aj bez toho. Ale o takej dôležitej veci ma predsa musíš informovať. No tak ale veď, teraz je to už len v rukách súdu. Nezostáva nič iné, iba ticho dúfať, že všetko dobre dopadne. Počkaj, a ten posudok od psychologičky Mám ho máš? tu. Dobre, bežím. A to tam chceš ísť takto? A čo? Nepáčim sa ti? Ale no tak mne sa páčiš vždy, ale nahodiť by si sa trochu mohla. Ale veď, ja tam idem za týranú ženu. Kde sa v tebe berie tento humor? Erike. Dobre, ja so sebou teda ešte niečo spravím. No.
Ja tomuto vážne nerozumiem. Na čo potrebuješ robiť takéto veľkorysé gesta? Ja si myslím, že momentálne nemá peniaze na to, aby mi vyplatil 51% podiel z podniku. To teba nemá čo zaujímať. Tak nech si to vyžerie. Ja neviem, ale svedomie vinára mi nedovoluje nechať ho takto v štychu pred vínobraním. Pochopom potrebuje peniaze na zber a na spracovanie vína. Inak to všetko vyjde na vnívoč. To teba nemá čo trápiť. On mi tie peniaze určite vráti. Ale teraz, v tomto momente, by to bolo likvidačné. No a čo? Nenapáchal ten človek už dosť zlého. Nie kvôli jeho dcere prišiel Peter takmer o život. Vieš, niekedy sú veci komplikovanejšie, než sa zdajú. Pre mňa nie. Závisí to len od toho, či mám všetky informácie. A tie z tvojej minulosti nepoznám, takže ak si touto zmluvou liečiš svedomie, rob ako chceš. Ďakujem, že si sa na to pozrela. Nemáš za čo. Ahoj. Evike, no vidíš, tak to má vyzerať žena z našej rodiny. Hádam, tam bude aj nejaký pekný právnik na tom súde. No, Decko, čo ty zase spriadaš, aké plány? No čo? Najskôr rodina, teraz ja, čo? Na chvíľu budeš rozvedená, možno nejaký fešák by sa k tebe hodil, nie? No, to je to posledné, na čo by som myslela. Ten zoznam, prosím ťa, nachystal si mi? Predsa tu je. Dobre. No. Klobasa? A bôčik? To ti lekár zakázal. Ale to nie je pre mňa, ale pre Francúza. Hádam, nebude jesť moje bezlepkové sucháre a vaše zeleninky. No, no dobre, tak si ma ukecal. Utekám. No, a usmievaj sa na tom súde, nikdy nevieš, koho stretneš. Detko. No čo, Robo je už minulosť, treba myslieť na budúcnosť. A zasypať. Čo som Jaj, vodu. Takže môžem aspoň dúfať, že o tom porozmýšľaš. Vlastne musím sa priznať, že mi tá tvoja ponuka prišla celkom vhod. Naposledy som asi neprišiel v najlepšom čase. Nechcem to rozoberať. Veľa sa odtedy zmenilo. Myslíš v súkromí? Aj. Ale naozaj o tom nechcem hovoriť. Chápem. Ale môžem aspoň dúfať, že porozmýšľaš, že prídeš. Popravde, asi by bolo pre mňa najlepšie, keby som odtiaľto na chvíľku ušla. Francúzsko je na útek ako stvorené. Máš pravdu. Chcem vyskúšať niečo nové. Vyskúšaš niečo nové a popri tom zabudneš na všetko, na čo len chceš. Idem tam pracovať. To samozrejme tiež. Takže je veľmi pravdepodobné, že sa ti Ivan ozve. No výborne. Trochu ho podusím, aby išiel s cenou čo najnižšie. Za to, čo mi vyviedol minule, si to zaslúži chren starý. Možno bude radšej opatrný. Prosím ťa, kto už by len chcel ten jeho krachujúci podnik kúpiť. Roznera škrelo svedomie, ale druhý taký idiot sa už nenájde. Na tvojom mieste by som sa tak netešila. Čo ak vymyslel niečo, na čo som neprišla? Čo už ten deduško môže vymyslieť, ten jasný ako panna pred prvou nocou. Tak prečo mi potom jednoznačne neodpovedal na moju otázku? Už to nerieš a plánuj si nový život. Tvoja hra na pani Dolinskú sa čoskoro skončí. Idem si dať sprchu. Udobrenie Ivana a Sláva ma úplne odrovnalo. No vidíš, nakoniec budeš mať dobrý bod za to, že si zmierila otca so synom. Vôbec som sa o to nesnažila. Bolo to hrozné. Prečo ty nevieš byť aspoň trošku sentimentálna? Lebo by si potom mňa ani nezakopol. Sprcha. Dobrý nápad.
Môžem tie karty založiť? Nie, chcem si ich ešte preštudovať. Ty pokojne choď. Krásková je pod Drnom už 2 roky. Zomrela u nás v nemocnici. Pochybujem, že sa ešte zastaví pre lieky. No veď práve preto to chcem skontrolovať. Sadneme si na to zajtra a urobíme to spolu. Vyzeráš príšerne. Mal by si spať aspoň týždeň v kuse. Prosím ťa, nerieš ma, mám tu ešte veľa práce. Ja ti neriešim. Som len empatická, nemôžem za to. Ďakujem. Vidíš? Napríklad teraz som vycítila, že naozaj nechceš, aby som ti s tým pomohla. Takže odchádzam. Tam by som chcela vysadiť ďalšie korene Márie. Vykočovali sme odtiaľ niekoľko hektárov našich prvých pokusov, takže... Takže sú tam dobré koreňové systémy. Presne tak. Boli vyživované minerálmi z hlbokého geologického podložia, takže je to ideálne miesto. A ty si prečo nešla s mamou do mesta? Nemám chuť pozerať sa na mamu s otcom, ako sa hádajú. No, o chvíľu to budeš mať hotové a môžeš sa aj zbicyklovať. Ďakujem, detko, ale dneska nepôjdem. A nechce si sem zavolať kamarátku? Mohli by ste sa tu tak pekne pohrať. Nie, ja tu budem s tebou. Tak to som poctený, mladá dáma. Detko? No, počúvam, som samé ucho. Chcela som vedieť, že prečo sa ľudia nenávidia. A to si kde na také prišla? V škole sme sa učili o láske, o kamarátstve, ale o nenávisti ani slovo. A dievčatko moje, to je veľmi zložitá otázka. Ani neviem, či ti na to budem vedieť odpovedať. Takže ty nevieš? Možno áno, možno nie. No každopádne viem, že v živote je lásky oveľa viac. Inak by sme tu predsa takto nemohli byť. Ale otec s mamou sa nemajú radi, detko Ivan nenávidí Roznerovcov a Roznerovci nenávidia nás. Tak možno je to preto, že ľudia si nevedia povedať veci na rovinu. A z tých nedorozumení potom vznikajú hádky a nezmyselné spory. A keď sa ich nakopí príliš veľa, tak vznikne z toho také nejaké trpko. Už sa ti to stalo? Vieš čo, toto sú také vážne debaty, že by sme si k tomu mali urobiť niečo na pitie, niečo sladké. Dobre? Tak. A to vlastne zaujíma. Veď to sú veci pre dospelých. Ty sa tým nemusíš trápiť. Práve, že musím. Ako to? Jakub sa už so mnou nechce kamarátiť. A prečo by nie? Išiel sa so mnou kúpať a keď mu volám, tak mi to nezdvíha. Tak možno je len chorý. Podľa mňa je to preto, lebo je Rozner, ja patrím k Dolinským a naše rodiny sa nemajú radi. To snáď nie, to je hlúposť. Tak prečo mi nezdvíha?
Ja neviem, naozaj neviem. Tak ale on je fajn. Neboj sa. Ešte budete kamaráti. Určite sa ti ozve. Určite. Áno. Ahoj, Eva. Ja som si myslel, že to klopanie asi nebude patriť primárovi, ale teba som nečakal. No, tak mala som nejaké vybavovačky, tak som sa zastavila. Á, dobre si urobila. A priniesla som ti tortu. Ak teda môžeš. Úprimne, mám dosť prísnu dietu. Ale urobilo mi to radosť. No, to mi mohlo napadnúť. Veď si po operácii, prepáč. Ale neospravedlňuj sa, naozaj ma to potešilo. Tak niekomu ju daruješ. Ja som vlastne veľmi nevedela, čo je s tebou, lebo informácie k nám prichádzali dosť útržkovito. Žijem, usmievam sa na bruchu, mám zo pár stehov, dietu a to je všetko. Prišla som ti povedať hlavne, že ma veľmi mrzí, čo sa stalo. Aj ako sa to stalo. Aj mňa to veľmi mrzí, ani si nevieš predstaviť, ako veľmi. Sadneš si, alebo sa ponáhľaš? Vlastne sa ani neponáhľam. Tak podal by som ti stoličku. Prepáč. A nechceš si pospať, alebo niečo také? Bol som v bezvedomí, ja mám naspaté až. A okrem toho, toto ma tiež dosť úspešne uspáva. Čo to je? Hospodársky magazín. No. Dáša mi tieto veci nosí každý deň. Hrôza. No, tak keby som to tušila, tak ti namiesto torty prinesiem kryžovky. Ale veď keď budeš mať cestu okolo ešte niekedy, tak prines. Dobre. Andrej! Zdravím! No, vítajú nás. Ďakujem. Kedy si prišiel? Pred pár hodinami. Tak vidím, že nestrácate čas. Ahoj. Tak, čo povieš na naše vinice? Vyzerá to, že sezóna bude skvelá. Hrozné fantastické. A mám úžasnú sprievodkyňu. Hovorí o víne s takým zanietením, že sa mi z toho točí hlava. Andrej sa vrátil, pretože bez mňa nemôže odísť naspäť do Francúzska. Pochybujem, že by Nina chcela teraz odísť. Blíži sa jej najmilšia časť roka. Vinobranie si nenechá uísť. Ocko, neuveríš, ale aj Simonetovci oberajú, takže ja mám na výber. No to mi nehovor, tak ty by si naše oberačky vymenila za cudzie. Tak oni mi ponúkajú iné lákadlá. Výskum, šľachtenie, tajomstva ich vinárstva. No, tak vidím, že mi chceš uniesť najlepšiu pomocníčku. Asi ťa vyzvem na súboj. Sľubujem, že na budúci rok vám prídem brigádou. Tak, iba tak to beriem. No tak si predstav, že kvôli Robovej chorobe pojednávanie odročili na neurčito. Ja vlastne neviem, prečo ti to hovorím, iba ťa tým zaťažujem. Ale nie, mňa to naozaj zaujíma. Ja už som zažil situácie, keď si kvôli Robovi bola pekne v úzkých, takže chcem vedieť, ako to pokračuje. No, tak ako vidíš, Robo sa snaží získať čas. Ale prečo? Veď ak chce, aby mu dali do opatery Lauru, tak nemá dôvod to naťahovať. Môj právnik povedal, že tie Robové prieťahy majú iba jediný cieľ, a to udržať si mňa. Ale veď ty si naznačila, že o neho nemáš záujem, alebo... Ja? Ani za svet by som sa k nemu nevrátila. To určite nie je. A najhoršie je na tom to, že ja sa síce z toho vzťahu časom vyvlečiem, ale pre Lauru bude otcom navždy. To býva zásadný problém. No, bola som naivná a mladá, keď som ho spoznala. Ale mladá si stále. To už iba predstieram. No, vzťahy nám občas pekne zavaria. No, tak čo sme si vybrali, to máme. A ty
Nie? Ty s Dášou, vy ste šťastní. Tak to úplne by som to asi nenazval. Dobrý deň. Vážne by som neverila, že niekto z Dolinských bude mať takú drzosť sem potom všetkom prísť. Dáša, prosím ťa, prestaň. Ja som sa prišla iba pozrieť, ako sa Peter má. Vďaka vašej sestre je môj manžel po komplikovanej operácii, takže tak sa má. A teraz by ste nás mohli nechať o samote. Samozrejme. Ďakujem za návštevu. Dovidenia. Povieš mi, čo to malo znamenať? Prepáč, ale tá ženská tu nemá čo robiť. Sme priatelia. Ty sa kamarátiš s Evou Dolinskou? Ona je riečna, Eva riečna. Ale patrí k Dolinským. Takže ti môžem zajtra zavolať, ako si sa rozhodla. Ráno ti dám vedieť. A myslel som, že ste dohodnutí. V podstate áno, len som si to chcela nechať prejsť hlavou. Nechal som jej čas na rozmyslenie. Ešte nevie, že keď povie nie, tak ju unesiem. Kedy pôjdeš domov? Zajtra po obede. Aby mala čas sa pobaliť, vyspať sa, rozlúčiť sa. Ja sa nemám s kým rozlúčiť. Okrem vás, samozrejme. Tak ak povieš áno, zastavím sa po teba cestou z Nitry. No v žiadnom prípade, hádam sa teraz nebudeš hnať do Nitry a zajtra ráno späť pre Ninu, prespíš u nás. Ale veď ho nechaj, čo ak tam má niečo súkromné. Nemám nič súkromné. Nemá nič. No tak vidíš, tak je to rozhodnuté. Dnes večer ochutnáš naše najlepšie vína. Už sa teším. Babi. Ahoj. Ale dnes ideme neskôr. Stánko ešte niečo má. Veď ja viem. Ja s vami dnes nejdem. Veď vidíš, že mám klobúk, ktorý sa nehodí do špitálu. Ty nepôjdeš dnes za Petrom? Nie, ale posielam mu veľkú pusu. A kam? Kam ideš, ak sa smiem spýtať? Možno, že mám rande. Môj ty Bože. A s kým? No do toho ťa nič. A potom nepovedala som, že mám rande, ale možno, že mám rande. A to je rozdiel. A kde máš to možno rande? No to ti akurát zavesím na nos. Babi, dúfam, že ťa nezlanárili nejakí poisťovací agenti. Nejakí agenti a nejaké jehovistky. A kto teda? James Bond. Babi, ak mi okamžite nepovieš, kam ideš, idem s tebou. Pokoj. Ja som pokojná, puls mám normálny, okuliare v taške, takže sa mi nič nemôže stať. A čo keď ťa za rohom čaká nejaký pán Alzheimer? Vylúčené. Tomu som dala kopačky. Aha. Babi. Čau. No ahoj. Hebike, dobre, že si tu. Aspoň mi pomôžeš. No. Ahoj, a čo, ideš na pohreb? No keby som šiel na pohreb, nebudem si dávať motýlika. Ja len, že som ťa naposledy videla v tomto obleku, tuším na pohrebe Ďuli Báčiho. Nie, povedz mi, ktorý si mám dať? Tento tmavší? Alebo túto kravatu si mám dať? Ak ti mám poradiť, tak musím vedieť, že kam ideš. No, stačí mi, keď mi povieš, v čom dobre vyzerám, vieš? No, tak... Dobre, tak sa predveď. No, tak toto. To nie. Tak nie, toto nie. No to určite nie. Nie, tento nie. Tak. A takto, toto? Ukáž? Nie. To ti nejako opticky ti to zmenšuje hlavu. Ale no. Aha, mole to tu rozožrali. Detko, nie.
Nechaj si to takto, to je super, takto rozopnuté. A nedaj si nič. Nedaj si ani kravatu, ani motýlika. Vážne? No, teraz si dobrý. Na toto mladé baby fičia. Ale ja predsa nejdem za nejakou pipinou. Ale... No. Tak. No. Čo? Perfektné. Áno? No, Takto? budeš vyzerať ako taký vplyvný rakúsky dôchodca. No. Len si rob z detka srandu. No. Ale musí to byť veľká fešanda, keď si sa ma ani nespýtal, ako bolo na súde. Prepáč, zabudol som. Ale celý čas som na teba myslel, tak ako bolo. Robo neprišiel, takže súd pojednávanie odročil. Tak potom, na čo sa ťa mám pýtať? Iba si ma tým rozčúlila. Je to hrozný chlap, vieš? Hrozný. Nevadí, skúsime na budúce. No, nie si zlatá. No, pa. Ja som hovorila s tvojim ošetrujúcim lekárom a ten ťa chválil. Že si vynikajúci pacient. To som ti pokojne mohol povedať aj sám, nie? Ale prestaň. Chcela som vedieť, ako ti je. Si mi minulé ani nepovedal, že si už chodil. Ale na čo vedia, nie som ochrnutý. No, chvála Bohu, nie si, ale si po ťažkej operácii. A každý tvoj krok sa cení. Dáši, prosím ťa, nedramatizuj. Ja dramatizujem? Si náhodou neušiel nedávno hrobárovi z lopaty? Neležal si tu 3 dní v bezvedomí a ja som sem neletela z Bruselu? Dáši, prosím ťa, musíme to naozaj rozoberať stále dookola, veď mňa to fakt nebaví. Tak prepáč, že ťa nudí. Ale nie, vôbec nie, ale môžeme sa konečne baviť o niečom inom. Neviem, o čom. Jedno, o čom, na tom nezáleží o čom. Hlavne už, prosím ťa, nerozoberajme stále dookola môj zdravotný stav. Ja sa neviem baviť o hocičom. To je také tliachanie. Možno by si sa to mohla naučiť. Aspoň by sme sa toľko nehádali. Ahoj, otec. Ahoj. Martin. Áno? Chcel by som sa s tebou o niečom poradiť. A o čo ide? Rozmýšľam, čo s tým našim podielom. A nechcem pritom Ivanovi ublížiť. Zvažujem, že ten náš podiel predáme. Pozri sa, mne je to úplne jedno, rob čo chceš. Ja to zvažujem aj kvôli tebe. Pozri sa, otec, to si veľmi vážim, ale vinárstvo vedieš ty a Peter. Ale s Ninou a s jej rodinou máš veľmi dobré vzťahy. Nechcel by som im ublížiť. Prosím ťa, nechajme túto tému tak. Čo ti je? Po tom, čo sa stalo, sú mi naozaj nejaké podiely vo vinárstve ukradnuté. Čo sa deje? Nič. Akože nič. Veď vidím, že sa hádate. Je to znova kvôli Dolinským? Prosím vás, nechajte ma obidvaja na pokoji. To teraz budeme celý čas ticho? Ja neviem. Peter, prosím ťa. Ty vieš, v akom strese žijem. Dennodenne pod tlakom právnických poučiek, súdne spory a vážne nemám silu baviť sa o blbosti. Možno by ti klabosenie o počasí pomohlo zbaviť sa stresu. No, toto nikam nevedie. Dáši, prosím ťa. My sme manželia. Dokážeš mi vysvetliť, prečo ja sa len tak o ničom dokážem baviť s Evou. Ale s tebou nie, s tebou buď to mlčíme, alebo sa hádame. Ty ma teraz k nej budeš prirovnávať? Vieš, prečo je to tak asi? Lebo ona sa na človeka dokáže pozrieť tak nejak... Ako keby zvnútra, ako keby sa vcítila do jeho problémov. No výborne. Takže sestra tvojej takmer vrahyne ťa dokáže pochopiť a tvoja vlastná manželka nie. Toto vážne nemá zmysel. Ja idem preč. Dáši, veď takto som to nemyslel, ty to dobre vieš, tak... Čo
Jakubka je na tom ako? Dobre. A otec čo už sa bavil s Ivanom, že čo bude ďalej? Tvoj otec je v tomto nepoučiteľný. Ja som ti chcela vlastne niečo ukázať. Ale som zabudla. Chcem, aby si to prečítal. Ahoj. Ahoj. Zvláštna náhoda, že sa tu takto stretávame. Ani ja som ťa tu nečakala. Totiž nečakala som, že ešte zvládneš vyšliapať ten kopec. No prepáč, ja som sem v podstate vybehol. Áno. Tak potom prečo dychčíš ako parná lokomotíva? Vlastne som mal namierené k vám. No to je ale náhoda. A ja k vám. A kvôli čomu si sa ty za mnou vybrala? No tak kvôli čomu asi? Keď sa všetci okolo mňa správajú ako somári, tak aspoň ja jediná sa musím správať rozumne. No. Martin, potrebujem s tebou hovoriť. Chcem byť teraz sám. No a ja by som rada vedela, čo sa deje. Pohoršilo sa Petrovi? Povedz mi to. Ja mám právo to vedieť, Martin. Ale o Petra tu vôbec nejde. O koho? O nikoho z našej rodiny. Ide o Ninu. No, po tom, čo sa stalo, ma to dievča vôbec nezaujíma. A čudujem sa otcovi, že jedna s Ivanom v rukavičkách. No, tak do toho by sme sa nemali miešať. To, že sme kúpili do Linského podnik, neznamená, že sa mu budeme podkladať do nekonečna. Otec je obchodník. Tak asi vie, čo robí. Jediný, kto vie, čo robí, je Dáša. A dúfam, že urobí poriadky nielen s Ninou, ale aj s jej otcom. Aké poriadky? To o čom rozprávaš? Podáva na Ninu trestné oznámenie. Ale Ježiš, tak to hádam nebude nutné, veď Peter sa uzdravuje. Nie. Jej to len tak ľahko neprejde. Má na svedomí nielen ublíženie na zdravie, ale aj marenie vyšetrovania. Ale to nie je pravda. Nina nič nemarila. Ty tomu veríš? Samozrejme. Ja jej neverím ani slovo. Je vypočítavá a zákerná. Mami, prosím ťa. Predo mnou. O Nine takto už nerozprávaj. Tak, čo na to povieš? A že tú žalobu môžeš pokojne roztrhať. Prečo? Pretože to nie je pravda. Celé to bolo inak. No tak spusť. Prečo ja? No tak dobre. Môžem začať aj ja. Aby bolo jasné. Prišla som sem za tebou iba kvôli Jakubkovi. A ja iba kvôli Laure. A vy si nemyslela, Ja si vôbec nič nemyslím. Len kvôli deťom. Áno. Ani ja by som si s tebou za iných okolností nesadla k jednému stolu. Myslel som si, že sa už na mňa nehneváš. No to si sa zase raz veľmi zmýlil. Ja som ti neodpustila. A ani sa nechystám ti odpustiť. Dvojité Martiny, prosím vás. Dvojité? V tvojom veku? Tak keď budeš vyrývať, tak si i hneď dám ešte jedno. Prečo to zrazu spochybňuješ? Ale aké je zrazu, veď to vidím prvýkrát. Zaujímavé, tak doteraz to bola pravda. O tom ja nič neviem. Peter, neštví ma. Ty si zrazu stratil pamäť? Práve naopak, pamätám si, že to bolo inak. Inak? Ako inak? Á, takže ona ťa nezrazila?
Nemal si rozflákané brucho a neležal si tu v bezvedomí? Dáši, ja chápem, že potrebuješ vinníka, ale Nina to nie je. Nie? Ty ju prečo chrániš? Lebo si za to môžem sám. No tak s týmto ani nezačínam. Dáši, môžeš ma počúvať? Bol to... Sadni si. Sadni si, prosím ťa, naspäť. Bol to šialený deň, ktorý nasledoval po strašnej noci. Prestaň. Hovor mi fakty. V podstate sme vtedy Dolinských oklamali. Ako oklamali? V záujme podniku sme išli proti Ivanovmu rozhodnutiu a fľašovali sme víno. No a? Išlo o obchod, na tom nie je čo spochybňovať. Upretali sme Ninu do wellnessu spolu s Martinom, aby to nekomplikovala. Ivan na to prišiel, otec to s ním chcel riešiť a ja som sa išiel opiť. A to ju má ospravedlniť? Ale nie. Nina si samozrejme domyslela, prečo ju otec upratal, prišla to s ním riešiť. Naštvaná ušla, ja som za ňou vybehol, chcel som jej to vysvetliť. V podstate som jej skočil rovno pod kolesa, ona nemala šancu to ubrzdiť. Takto mi dosrať prípad. Začneme vínom, ktoré mi v poslednej dobe urobilo najväčšiu radosť. Volá sa Mária a Nina ho nazvala po svojej mame. Ďakujem. Ďakujem. Takže, drahá Nina, milý André, pripíjam na vašu spoločnú vinárskú budúcnosť. Na zdravie. Keby si naozaj chcela, tak tu zostaneš. Ty vieš zariadiť všetko. Tak mi napadlo, že by si mi v podstate už aj mohla odpustiť, nie? Ak by som bola taká, ako hovoríš, tak sa teraz bez slova otočím a odídem, pretože by si mi nestal za tú námahu. Si nejaký smutný? Nie, v pohode. Určite? Mne sa nezdáš moc v pohode. Ty ho ešte stále ľúbiš, čo?